tam ešte vidím pick-up, teraz si vozí to seno každému majiteľovi. A tie koníky. Tristankuje. Takže poprosíme majiteľa tohto pick-upa, Chevroleta. Za autom. Niečo povedal bližšie. Á, tu je. Kde si môj? A včera som ťa zháňala, aby si mi sliepky išiel nakovať a vykašľal si sa na mne. Pri kravách som ťa videla. Ale aspoň si mi pomohol aj s nimi. No, teta, treba viacej. Treba viacej ťahať toho. No, ale vidím, aspoň mi má kto zbožie nosiť. Tak už závozník tam sedí, už Áno, je to pripravený som na si robotu. všimla. Len je taký tichší, asi sa hanbí, ale aby tam nespúchol, lebo tam musí byť horúco. No, je tam otvorené okno, takže... A No áno. No a čo by si nám povedal k tomuto krásnemu Chevroletu? No, teta, čo by vás zaujímalo? Všetko, no povedz. No, odkiaľ začať? No od začiatku. No, tak doviezol som ho tento rok. Áno. Z Oregonu, jazdilo to po horách, po kopcoch, ťahalo to návesy. Určite aj seno. Myslím, že krávy alebo do kone. No. No a v podstate odtedy od februára prešlo po komplet technické servise, takže odtedy už konečne sa na ňom vozím. Doteraz sa servisoval, tak teraz už konečne už si to užívam. Áno, tak je to veľký stroj, veľká mašinka, hlavne krásna a originálna. Ďakujem. A hlavne poriadny žrút. Áno. Ak chceš, môžeš to troška naštartovať, že by si ľuďom troška ukázal. A teta, nezdaknete sa? No, hádam, nie. No ako poviete, ja vám to naštartujem. Nie, on mi neujde. Nie on, ale nie, že tebe ujde. Ja mne neujde, ja mám ešte prostatu dobrú. Aj, no takto. Teta, nebojíte sa? Nie, pohode. Nebojte si sa tých koníkov? Á, to. Aj, no to troška mi skoro ušlo, no. Troška som sa skoro zlakla. No veď som vás vajoval. No ale krása, ale chovať by som to nechcela, no. Ale na víkendy to stačí. Aj to potiahne, aj to Máte odvezie. istý budúci rok. Pravda. Vaše kombinácie budúci rok. No nič, budúci rok si ťa budem musieť zavolať, aby si mi pomohol poprenášať z dvora kadejaké cáraky a somarinky, lebo vidím, že korbu to má dosť veľkú. Áno, ešte si spravíme fotku, no poď. No poďte, teta, nezdaknete sa. Jasné. Pre istotu sa ešte pýta, že ešte raz, že Dobre. ja do toho zapíšem. No takže toto je Poriadne. fakt pekný pick-up, ako musím uznať. Chalani, že chcú ísť o nameranie Audia, tie dva Golfy. A zvyšok pravdepodobne, čo sa týka výfúku. Ale mne to nehovor, ja tam nie som, ja som na vstupu, ja mám odtiaľ píkať tam a nehať nikoho. Tak to je dosť. Veď Tak to v pohode, no. vypni, lebo aby si aj domov zašiel zajtra potom. Toho sa nebojí. Pumpy sú po ceste. Júzek, ešte aj ty. Počul som aj tak. Takže ďakujeme. Ideme ďalej ešte. Čo chceš od Joža? Tu som si všimla ďalšie Ameriky. Volá, kto tu vedľa mňa zastal.